Dobrý večer, prajem, požehnaný. Počujete ma dobre? Áno, či mám hovoriť hlasnejšie, bližšie do mikrofónu? Dobre, bližšie mikrofón bude. Takže, ako bolo povedané, ešte krátko možno sa dopredstavím. Richard Vašečka, 43 rokov. Pôvodne som z Bratislavy, ale už väčšiu časť života tam nežijem. Z takej tradičnej katolíckej rodiny, najstarší z 5 detí, ja a 4 mladšie sestry. Takže dobrá príprava aj do manželstva. Nesťažujem sa, hej, sestry, fajn. Študoval som 5 rokov v Prešove, teológiu a učiteľstvo. Tam sme sa zoznámili s Martuškou. O tej budete viackrát počuť, to je moja manželka. Súčasná, jediná. Dúfam, že aj navždy. Viete, ja, ako bolo povedané, som aj v parlamente a sedím vedľa Borisa Kollára. A sme dneska akurát tak hovoril jednej kolegyni, že tuším, je tehotná. A ja hovorím, určite áno, ale ty si na to väčší odborník. Tak ja hovorím, ale v každom prípade v niektorých parametroch víťazí. Ja mám najlepšiu hodnotu priemer na jednu ženu oproti nemu. Hej? On má s 9 ženami 10 detí a s jednou 4. Takže Martuška sa volá, s ňou sme sa zoznámili v Prešove počas štúdií, je z východného Slovenska. Sme Husakové deti, čiže 70. roky. Ja mám 43, Martuška je odo mňa mladšia o toľko, okoľko bol Pán Ježiš mladší od Jána Krstiteľa. To viete, koľko je? No však v 6. mesiaci, keď bola Alžbeta, tak poslal toho archaniela Gabriela. Mňa sa jeden pýtal, že a prečo v júni poslal archaniela Gabriela, že v 6. mesiaci? Tak to sa nemyslelo v júni, ale viete, že v 6. mesiaci, keď bola Alžbeta. S Martuškou sme sa zobrali v roku 1997, čiže nasledujúci rok budeme mať 20. výročie svadby. Keď dožijeme, máme 4 deti, ako som už naznačil. Včera mal náš najstarší syn 18 rokov, takže máme už 3. dospeláka v rodine. Aspoň teda, čo sa týka veku. A máme 2 chlapcov, 2 dievčatá, tak na preskačku chlapec, dievča. Najmladšia Katka má 7 rokov, je prváčka. Bývame teraz vlastne pri Žiline, ale do práce, do školy chodia decka do Žiliny, takže hovorím, že zo Žiliny. Takže som taký celoslovenský, Bratislava, Prešov, Žilina. 15 rokov som učil na cirkevnom gymnáziu v Žiline, náboženstvo. To znamená, že vlastne všetko, lebo bežne sme tam preberali to, čo decka trápilo. Niekedy prišli, že strašná matematika a všetky samé štvorky, tak sme niekedy preberali aj matematiku. Proste snažil som sa ich pomôcť, čo sa dalo. Minulý rok sme v rámci nášho projektu Milovať a ctiť, tiež ho spomeniem párkrát, vydali takú našu prvú knihu. Tu ju mám, takú hrubšiu, možno ste ju videli. Volá sa Budem ťa milovať a ctiť. A bol to taký bestseller, dobre sa to predávalo, ešte máme nejaké kusy. A tie slova budem ťa milovať a ctiť, ak si dobre pamätáte, tak pochádzajú z manželského sľubu. Vlastne sľubujeme si navzájom, budem ťa milovať a ctiť po všetky dni svojho života. A tento rok sme napísali, alebo teda vydali také voľné pokračovanie tejto prvej knihy, volá sa A nikdy ťa neopustím. A vlastne tak sa nazýva aj to prednáškové turné. A to je tiež súčasť manželského sľubu. A nikdy ťa neopustím. Ale ono je tam troška taká chyba. Pretože keď si prechádzate manželský sľub, budeme o ňom ešte hovoriť, tak vlastne slova a nikdy ťa neopustím znejú skôr v tom sľube, ako to budem ťa milovať a ctiť. Skúsme si možno zopakovať manželský sľub troška. Ja ten a ten, beriem si teba za manželku, za manžela a sľubujem ti pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom, vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, ale že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Tak? Lebo viete čo, ja som taký sľub neskladal. Jak je to možné, však si ženatý, nie? Aj katolík si, hej, som katolík. Ale moja manželka je grécko-katolíčka, tak sme mali trošilinku iné znenie toho sľubu. Ale všetko tam bolo
aj tá láska, aj tá vernosť, navždy, tak mi Pán Boh pomáha aj nakoniec. A Pán Boh pomáha. Dalo by sa povedať, že vlastne tie dva názvy tých kníh hovoria o pozitívnej a negatívnej stránke manželského sľubu. Pozor, tým slovom negatívny nemyslím, že zlý, ale pozitívny sľubujeme, čo urobím, a negatívny sľubujeme, čo neurobím. Čiže čo urobím? Budem ťa milovať a ctiť. Čo neurobím? Nikdy ťa neopustím. A mám taký pocit, že niekedy v tých našich katolických kruhoch, ale nie len katolíckych, že máme pocit, že sme naplnili manželský sľub, alebo aspoň sme ho neporušili, keď sme neporušili tú negatívnu časť. Veď však som sa s tebou nerozviedol, však bývame na jednej adrese, dokonca aj v tej istej izbe spíme. A to je pekné, ale manželský sľub má aj pozitívnu časť. Že ten spoločný život, nielen, že dajako to vydržíme, že teda sa nerozvediem, keď som kresťan, ale že budeme naplňať tie dni svojho života láskou a úctou. Budem ťa milovať a ctiť. Dovolte teraz, aby som sa chvíľku modlil, tak krátko môžete zostať spokojne sedieť, lebo verím, že tieto veci stvoril Boh, že ako muži a ženy sme stvorení na jeho obraz a že on chce aj dnes večer sa dotknúť našich srdc, pohnúť ich a dať nám nové veci. Skúste byť taký otvorený, ani nie na to, čo hovorím ja, alebo na moju osobu, ale na to, čo má dnešný večer pripravené Boh. Nebeský Otče, ďakujem ti za tvoju lásku, za tvoju dobrotu, za to, že si stvoril všetko veľmi dobre. Že miluješ každého jedného z nás a že preto sme tu. Ja ti otváram svoje srdce a dôverujem ti, príď, dotkni sa ma, vstúp, konaj v mojom živote. Vstúp do nášho manželského vzťahu s Martuškou. A prosím ťa, vstúp aj do manželských vzťahov, do rodinných vzťahov týchto bratov a sestier. Aby sme nielen počuli pekné myšlienky, mali nejakú talk show, ale aby naozaj sme zažili tvoju milosť, tvoje vyslobodenie, tvoju premenu, tvoju záchranu. Amen. Ja máme taký papier s poznámkami, tak sa pozriem, že čo mám hovoriť. Aha, výborne. Som chcel povedať takú príhodu. Niekedy chodíme na také zahraničné pracovné cesty. Boli sme nedávno v Arménsku. Tak v podstate rýchlo. Ale nejdem vám teraz rozprávať o tom, že som videl ten kopec, ten Ararat, ten, do ktorého narazil Noé s tou archou. Je to fakt veľký kopec. Ale jednu takú príhodu, ako sme sa tam presúvali v tých mikrobusoch od prezidenta k premiérovi a neviem kde všade, tak som sa rozprával s jedným kolegom, ktorý je takého, nazvem to, že liberálneho razenia. A začali sme sa baviť o vzťahoch, o manželstve. A on mi hovorí, je o trošku starší ako ja. Že asi by sa už chcel naozaj oženiť. A dokonca teda, že možno aj v kostole, pretože jedno civilné, rozvedené manželstvo má už za sebou, to bolo bezdetné. Potom, ako to on sám rád hovoril, že žil s matkou svojho dieťaťa, teda žil s nejakou pani a mal s ňou dieťa, má teda dieťa. No ale že teraz by si chcel už sa tak usadiť trvalejšie s nejakou ďalšou. A keď sme sa rozprávali, ja som povedal teda, že ja som sa stretol s Martuškou, chodili sme spolu, zobrali sme sa a budeme mať na budúci rok 20. výročie, tak povedal, no to je úžasné, že vám to tak vyšlo. Keď to povedal, tak prvé, čo mi napadlo, to je nepublikovateľné a nepovedal som to teda ani jemu. Takými voľnými slovami by som to prerozprával, že figu borovú, že manželstvo nie je niečo, čo vám vyjde. Akože natrafíte na niekoho úžasného, ideálneho a to je super. A inému to nevyjde, bo nemal šťastie, alebo ruleta sa zle točila. Tak čo sa dá robiť? Toto určite nie je Boží, pravdivý, reálny pohľad na manželstvo. Manželstvo nie je niečo, čo vám vyjde alebo nevyjde.
Áno, niektoré okolnosti môžu byť priaznivé alebo nepriaznivé, ale manželstvo je vzťah, ktorý budujeme a ktorý vzniká tým, že sa rozhodneme a súčasťou toho rozhodnutia je rozhodnutie pre lásku a úctu, rozhodnutie nikdy neopustiť a vedomie, že dostávame k tomu úplne presne konkrétnu, určenú, dostatočnú Božiu pomoc, Božiu milosť. A keď som hovoril o tom, že tie slova a nikdy ťa neopustím, vlastne predchádzajú tie slova budem ťa milovať a ctiť, tak treba povedať, že dnes ľudia pokladajú za lásku nejaké emocionálne očarenie, nejaké vzrušenie, príťažlivosť a keď sa berú, tak je to veľmi silné alebo silno to pociťujú a sú presvedčení, že to je tá láska, ktorá ich bude niesť celý život a že to stačí. A že keď prejde tento cit, tento pocit, táto emócia, vzrušenie, tak by bolo pokrytectvo ďalej zostávať spolu, tak už keď nič k sebe necítime, už sa nemáme radi, tak ideme od seba a hľadáme niekoho iného, s kým to budeme pociťovať. Skúsim povedať, čo mi Martuška, moja manželka, povedala, keď sme boli manželia asi 2 roky. Čiže 10% z toho času, čo teraz. Ja som sa raz tak večer rozprával s ňou a hovoril som, že čo sa mi na našom manželstve páči a nepáči. A teda, že niektoré veci som si inak predstavoval a z niektorých vecí nie som až taký nadšený, že vo všeobecnosti však je to fajn, hej, ale taký som bol taký troška aj kritický. A ona mi vtedy povedala vetu, ktorú strašne rád citujem a pre mňa to bol taký preplesk a pomohol mi sám seba usvedčiť z toho, ako som zmýšľal. Martuška mi totiž to povedala, ešte len 2 roky a ty chceš zázraky? Ja som si presne uvedomil, že presne toto je moja chyba v uvažovaní. Že ja mám predstavu, že však teraz je to proste úžasné, teraz sa milujeme, teraz sme mladí a tak. A potom to už nejak tak, no tak už to dole kopcom zbehne. Veľmi veľký omyl. Viete, keď sme boli v tom Jerevane, v tom Arménsku, tak tam vyrábajú koňak, známy koňak arménsky, ktorý sa volá tak ako ten kopec. Čiže Ararat. A ja som predtým v žiadnom takom podniku nebol. A ako sa pýtal nejaký človek, mal nejaké otázky na tých ľudí, ktorí tam pracovali, tak sme sa dozvedeli také pre mňa falošná predstava, že keď už dáte ten koňak do flašky, tak už je jedno, koľko je v tej flaške. Proste on nedozrieva, on nezískava na kvalite, keď už je vo flaške. Čiže či je v tej flaške 10, 20 alebo 50 rokov, to je úplne jedno. To, čo získava na hodnote aj pobytom vo flaške, je napríklad whisky. Ale nie ten koňak. On získava na hodnote, keď je v súde, keď ešte zreje v súde. A podľa toho sa hovorí, že je 5-ročný koňak, 10-ročný koňak, 25-ročný koňak. Dali nám okoštovať z takých rôznych. Ja nie som až nejaký fajnšmeker, podľa mňa to bolo skoro všetko rovnaké. Malo to 41% alkoholu, tak celkom to palilo. Ja nezvyknem až tak piť. Tak tá chuť tam bola troška taká potlačená. Ale čo myslíte? Ktorý koňak je drahší a kvalitnejší? 5-ročný, 10-ročný, 20-ročný alebo 25-ročný? 25, hej? Čiže keď zreje v tom súde 25 rokov, tak má nejakú kvalitu. A veľmi podobné je to aj s manželstvom. A má to byť s manželstvom. My potrebujeme celý život na to, aby láska dozrievala. Aby sme vlastne prišli na to, čo to vlastne láska je. Viete, niektorí ľudia povedia, my už sa nemáme radi. Figu borovú, vy sa ešte nemáte radi. Vy ste ešte neprišli na to, čo je to láska. Keď sa pozrieme do Biblie, verím, že to robíte, tak tam nájdeme veľmi jednoduchú vetu. V 1. Jánovom liste. Čo je láska? Poznali sme z toho, že on za nás položil svoj život. Čo je láska? Poznali sme z toho, že on za nás položil svoj život. Ale my veľakrát uvažujeme tak, že vlastne ten druhý nás obšťastní. On zabezpečí naše šťastie. A na začiatku sa to zdá také obojstranne výhodné. Ale počasem možno mať pocit, že ale ja viac do toho manželstva dávam, ako z neho dostávam. To je v poriadku, tak manželstvo funguje. Pozor, teraz nehovorím o tom, o nejakých patologických javoch, o nejakom domácom násilí alebo
ja neviem, alkoholizme, nevere a tak ďalej. To sú zlé veci. To nemáme tolerovať. To nemáme s tým nejak súhlasiť. Ale skôr hovorím o tých našich predstavách. Že sa tak ľutujeme a povieme, a ja robím toto a tamto a ja robím ono a ona. Sme tu preto, aby sme slúžili, aby sme položili svoj život, aby sme milovali. A na to, aby sme mohli naozaj dozrieť a očistiť sa a prejsť cez všetky tie naše falošné predstavy a tak ďalej, tak potrebujeme jednoducho čas. A koľko stačí? No, manželstvo je na celý život. Na celý život. Možno poznáte kňaza Pavla Hudáka. Tak on hovorí, týka sa to teda mladých, ktorí sú zaľúbení, ale tiež niečo hovorí aj o tomto. Hovorí tým mladým. To, čo je medzi vami prvých 9 mesiacov, to nenazývajte láska. To je nejaký ošial, zaľúbenosť. Aj to pochádza od Boha. Je to dobré, je to v poriadku. Ale ešte to asi nenazývajte láska. A môžeme povedať naozaj to, že tak ako to víno, koniak a tak ďalej, ako veci dozrievajú, ovocie dozrieva, aj láska potrebuje dozrievať. A priestor, takéto aj laboratórium na to dozrievanie lásky je práve manželstvo. Ja si niekedy hovorím, že manželstvo to je taká pasca lásky. Že Pán Boh nás tak stvoril, že ideme do toho s takým mladickým ideálom, naivitou, nadšenosťou. A keď zistíme, že ale to je inak, ako sme si to predstavovali, tak máme už výrazne obmedzené možnosti z toho nejak vycúvať alebo sa tomu vyhnúť. Samozrejme, stále môžeme robiť rozhodnutie a bohužiaľ mnohí urobia to, že z toho vycúvajú. Že si povedia, stačilo. Ja som si chcel užívať, ja som si chcel pekne žiť, ale môžeme urobiť aj to rozhodnutie, že si povedať, dobre, je to náročné, ale je to oslobodzujúce, je to očisťujúce. Každý človek chce byť šťastný. To tak stvoril Pán Boh. Túžba byť šťastný je vlastne túžba po Bohu. Aby sme naozaj mali naplnené srdce. A to úplne a do krajnosti dokáže len Boh. Ale to šťastie zažívame aj čiastočne cez jeho stvorenia, cez to, čo je okolo nás. Určite z celého stvorenia najsilnejšie práve cez toho druhého, cez toho partnera. Ale keď sa pozriete na manželský sľub, tak si nesľubujeme, že budeme spolu šťastní, kým nepomrieme. To tak v rozprávkach je, že a boli spolu šťastní, kým nezomreli. Ale toto si nesľubujeme. Chceme byť šťastní, ale nesľubujeme si šťastie. Sľubujeme si lásku a dokonca vyslovene nezávisle na pocite šťastia. Pretože ako znie manželský sľub, nikdy ťa neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí. Budem ťa milovať a ctiť po všetky dni svojho života. A toto je veľmi kľúčové. Dnes mnoho ľudí, ani tých, čo sa sobášili v kostole, čo chodia do kostola, akoby nerozumelo manželskému sľubu, že o čom hovorí. My si to prekladáme cez rôzne tie filmy a piesne a naše predstavy a máme pocit, že to je nejaká chyba, to manželstvo, to nefunguje. Ono to funguje veľmi dobre. Akurát prídeme na to, že sme hriešníci. Ja niekedy hovorím aj mladým ľuďom, že sobáš, to je vlastne pohreb. Oni hovoria, pohreb, však to je taká smutná udalosť a svadba taká veselá. Ale áno, platí to. Svadba je pohreb dvoch egoistov. Dvoch ľudí, ktorí si hovoria, podľa mňa, ja to takto chcem. A ktorí sú rozhodnutí, a mali by byť rozhodnutí, lebo to vyjadruje ten sľub, ty, pre teba, podľa teba. Je to veľmi dôležité. Poďme teraz, to bol možno taký úvod, ktorým som chcel niektoré veci tak pootvárať. Možno tak vám pomôcť, aby sa vám začali tie koliečka v hlave obrácať a hovoriť si, ako to je do keľu. Ešte len 2 roky a už chcem zázraky. A čo konkrétne to môže znamenať? Keď žijeme roky v manželstve, tak možno, keby sa nás niekto opýtal, že prečo ste si brali toho muža, prečo ste si brali tú ženu, tak by sme si možno spomenuli
že nás niečím ten druhý oslovil, očaril. Že sme videli v ňom veľké dobro. A naozaj Boh, keď stvoril človeka, ako muža a ženu, tak sa píše, a Boh videl a bolo to veľmi dobré. Ale mnohí ľudia tak zahorknuto povedia po rokoch manželstva. Áno, bolo to veľmi dobré, ale už to nie je. Viete, ale kam sa to stratilo? Niekde sa to vyparilo? Ja si myslím, že dve také dôležité veci sú. Prvá vec je vďačnosť. Opakujem to veľmi rád. Našiel som to na internete, že vraj. Vďačnosť je pocit, ktorý sa dostavuje, keď nejaké dobro nepovažujeme za samozrejmosť. Čiže inými slovami, zažívame nejaké dobro, uvedomujeme si ho a nepokladáme ho za samozrejmosť. Vtedy sme vďační. A keď sa robil prieskum asi na 500 manželských pároch, pýtali sa ich, že akú mieru spokojnosti zažívajú vo svojom manželstve a pýtali sa, že ako zároveň spolu nažívajú, ako sa správajú jeden voči druhému, tak zistili, že tieto dve veci, spokojnosť v manželstve a vďačnosť, sú veľmi silno prepojené. Ale možno trocha inak, ako si predstavujeme my. My by sme si povedali, no však keď som spokojný, tak budem aj vďačný. Ale je to naopak. Keď viete byť vďační, keď neberete ako samozrejmosť to dobro, ktoré máte vo svojom partnerovi, tak vás začína naplňať spokojnosť. Že nezabudnete na to dobro, neprestanete si ho všímať. Čiže znova objaviť to dobro v tom svojom manželovi, manželke. Ja vám garantujem, ono tam je. Len ten kolobeh života a možno taká tá nevďačnosť spôsobuje, že si povieme, bolo to dobré. Ono to stále môže byť dobré a Boh nás stvoril dobre. Je tu hriech, je tu slabosť, ale Boh nás stvoril dobre. Takže všimnúť si to dobro, nepokladať ho za samozrejmosť, vyjadriť vďačnosť. A viete, ono to nie len o nejakých pocitoch, alebo spontánne niečo príde, ale skúsi to povedať. Povedať si, idem si teraz napísať 5 vecí, ktoré sú fakt dobré na mojom manželovi, okay? A poviem mu to. Každý deň mu to poviem. Napríklad, ja som sa tak naučil, že keď prídem ku skrini s mojim oblečením, otvorím šuflík a nájdem tam, že sa zase zvýšil štosík mojich ponožiek, ktorý tá manželka dodala, pekne uložené. Ja by som to v živote tak neuložil, ani keby ma ich hrozili, že ma zastrelia. Proste krásne. Tak sa snažím vždy, ako mám to tak akože, by som povedal, že zvyk, alebo snažím sa to urobiť vedome, že idem a poviem, Martuška, ďakujem ti veľmi pekne, že sa o mňa staráš a že všetky tie veci môžem robiť, lebo inak, keby mi došli ponožky, tak by som si musel ich prať sám a nemohol by som chodiť robiť to alebo ono. Takže snažím sa to nebrať ako samozrejmosť. Viete, my sme niekedy takí hundroši. A čože pere ponožky? Však ja zarábam a sa idem pretrhnúť. No tak iste, môžeme byť takí ufrflaní, nevďační a porovnávať sa. No ale budeme nespokojní, budeme smutní. Buďme radi. A poviem vám, keď 5-krát poďakujete svojmu manželovi, manželke, tak aj on si možno povie, tak však to je pekné, že on mi tak uzná. Tak vedia, on dá, čo robí dobre. Teraz si neviem spomenúť, ale tak možno tak zajtra, za týždeň, za 2. Naozaj, pôsobí to veľmi dobre. Takže vďačnosť. Druhá vec je, že to dobro, ktoré je v tom partnerovi, je veľakrát tak schované pod takým nánosom a potrebujeme ho tak oprášiť. My sme boli s celou rodinou, teda aj s Martuškou a 4 našimi deťmi, na takých rodinných duchovných cvičeniach, 15-dňových teraz v lete. A bolo to kúsok od miesta, kde Hviezdoslav napísal Hajníkovú ženu v Oravskej Polhore na slanej vode. A vlastne tam som napísal väčšinu tej knihy, inak mimochodom. To a nikdy ťa neopustím. Martuška mala na starosti modlitebnú službu. To znamenalo, že veľkú časť dňa, možno 6 hodín denne, trávila buď v modlitbe v kaplnke, alebo sa prihovorila za iných ľudí. A keď sa ma pýtali, že čo sa mi najviac páči na tých duchovných cvičeniach, tak som povedal, že mňa fascinuje, akú mám dobrú ženu. A musím sa priznať, že cez školský rok som si to nie vždy úplne až tak povedal alebo všimol. A vidíte, stačilo len 6 hodín modlitby denne, nemala starosti, lebo
bolo tam zabezpečené ubytovanie, strava, decka mali plus minus program pre seba, pre každú vekovú kategóriu. A zrazu to, ako by som povedal, že to, čo som na Martuške vždy obdivoval, čo som bol úžasnutý, vlastne dalo by sa povedať, dievča, do ktorého som sa zaľúbil, zrazu ako by sa tak vynorilo z toho prachu. V tom bežnom živote, keď sa to proste tak melie, tá úbytosť, ťažkosť, starosti, vieme, že v písme sa hovorí, v podobenstve rozsievačovi, že dokonca aj Božie slovo udusia svetské starosti. A že aj to dobro, ktoré je v nás, veľakrát, keď to tak necháme na tom partnerovi, tak ho to tak ubije. Ono to dobro tam je. Skúsme dať možno taký priestor tomu. My sme si napríklad teraz s Martuškou, ja som to zabezpečil, v jedných kúpeloch, ktoré sú nedaleko Žiliny, je taký akciový víkendový pobyt, tak decká sú už veľké, tak sme im oznámili na ich veľkú radosť, že budú mať jeden víkend free a že my s Martuškou pôjdeme do tých kúpelov, kde bude stráva, kde budeme mať kľud, kde sa aj nejak rekreujeme. A verím, že je to dobré, že aby sme možno znova videli sa v takom tom dobrom, v tom Božom svetle. To dobro, ktoré tam je. Čiže to je jedna vec, tá prvá, ako neopustiť. Znova objaviť to dobro, byť za ňo vďačný, tešiť sa z neho, radovať sa z neho. To je inak mimochodom veľmi silná vec. Radosť. Mať radosť zo svojho partnera. Nájsť tie dobré veci a tešiť sa z nich. No a potom druhá stránka, teraz sme hovorili o tom, ako neopustiť. Tá druhá stránka je, ako neodohnať. Lebo aj za to sme zodpovední. Viete, samozrejme, keď niekto opustí svojho manželského partnera, je to jeho zodpovednosť. Nemôžeme ho ospravedlňovať. Ale na druhej strane určite nemáme my, vedome, dávať zamienku, že sa budeme tak správať, že ten druhý povie, že už má to plné zuby. Hej? Ešte raz, nejdem tým ospravedlňovať tú druhú stránku, ale povzbudiť nás, keď ja som tá prvá stránka, aby som naozaj nerobil niečo, čo bude toho môjho partnera dráždiť a akoby vyháňať ho, odtláčať ho odo mňa. Niekedy si môžeme povedať, no a čo mám robiť, však ja už som taký. Na to poviem jeden taký príbeh. Jedna manželka, nespokojná manželka, bola u manželského poradcu. A sťažovala sa, že jej manžel je ku nej taký nevrlý, taký chladný, ignoruje ju. No a ten poradca to chcel vyriešiť takým klišé, tak hovorí, že viete, no tak sme rôzni, on možno má takú povahu, možno to tak nevie prejaviť tie city. A ona hovorí, nie, on taký určite nie je. A on sa jej pýta ten poradca, ako to s takou určitosťou viete? No, preto, lebo máme psa. Čiže ona videla, ako sa správa k psovi. Ku psovi vedel praviť aj vrúcnosť, aj pocity, aj sa s ním poblázniť. A na manželku. Iný manželský poradca hovorí, že keby sa manželia starali o svoje manželky tak, ako o svoje autá, tak by som bol nezamestnaný. Že naozaj je veľmi dôležité si uvedomiť, že manželstvo nie je niečo, čo nám, ako som hovoril na začiatku, výjde, alebo pôjde tak samospádom. Tiež rozprávali sa dvaja priatelia, takí možno okolo 40-50 rokov, pri pive a jeden hovorí, počúvaj, ja neviem, čo sa deje u nás doma. Ja neviem, my sa furt hádame, my sa už nevieme na ničom zhodnúť, už to je, hádam sa budeme rozvádzať. Ja to nechápem, však ja som nič neurobil. A ten kamarát mu hovorí, že no veď práve. Nič si neurobil. Nestačí neurobiť nič. Že však sa máme radi, tak to nejak pôjde proste samospádom. Viete, ako sa volá stavba, na ktorej sa nič nerobí? Ruína. Videli ste, že by bola nejaká stavba, ktorá sa postaví sama od seba? Máme tu určite, tu máte ten pustý hrad, tak sa to volá niekde tuto. Tak keď sa o nikto nestará, čo sa asi istý čas nestaral, tak je z neho ruína. Možno nejaká pamiatka, ale bývať by ste tam možno nechceli. A takisto to platí v manželstve. Spontánne sa vyvíja len ruína. My musíme aktívne urobiť nie nič, ale niečo. Nie, že ja som nič nespravil. Ale čo si spravil? Čo som dnes urobil pre svoju manželku, pre naše manželstvo, pre náš vzťah? A skúsim to pretaviať do takých praktických bodov.
Ja som ich našiel 7, môžete si ich prečítať potom v tej knihe. Prvá z tých zásad, ktoré môžeme robiť, aby sme nevyhnali svojho manželského partnera, alebo nevyháňali, tak by sa dala zhrnúť do takej výzvy: milujte a nepoužívajte. Jedna taká múdra myšlienka hovorí, že ľudia boli stvorení na to, aby boli milovaní. Veci boli stvorené na to, aby boli používané. A veľa bolesti, smútku, chaosu vzniká z toho, že to vymeníme. Že veci milujeme a ľudí používame. Poviem príklad, ako to myslím. Martuška, domáca pani, vie krásne zariadiť, aby náš dom bol taký krásny. Keby sme my muži neboli ženatí, tak podľa mňa žijeme stále v jaskyni. Prežili by sme, aby sme tam niekde zahrabali nejakú kosť. A popol by postupne dosahoval asi k stropu tej jaskyne. Takže Martuška zabezpečuje to, že to u nás nevyzerá ako v jaskyni, ale pochopiteľne prináša to určité situácie, ako keď prídem domov, ona celá nadšená mi ukazuje: túto skriňu by som presunula odtiaľto sem. Ja som hnusný a poviem: jasné, dobrý nápad, kľudne presuň. Jasné, že nie ona by presunula, ale ja, povedzme, so starším synom. A to je tak v poriadku. Ja to chcem urobiť, lebo ju milujem. A ona mi to povie tak milo. Ale niekedy sa môže stať, že naozaj postupom času zabudneme milovať toho svojho partnera a používame ho ako zdroj peňazí, ako žeriav, ako lacnú pracovnú silu, ako opatrovateľku, ako nejakú upratovačku. Môžeme pre seba robiť služby lásky, veľa praktických vecí. Umyť riad, vyprať ponožky, presunúť skriňu. Ale nie sme veci. Nie sme na používanie. Nie sme prostriedky. Jeden pre druhého, alebo naše dobro má byť jeden pre druhého cieľom. Ak sme používaní, tak nás to zraňuje, ponižuje, vyvolá to nás odpor. Ten druhý ma vlastne využíva. A tým nemyslím to znova, že ja urobím dobrovoľne pre neho veľa vecí, ale že sa bereme tak automaticky. Takže milujem, nepoužívam toho druhého. Milujem ho, nepoužívam ho. Ďalší taký bod je, že budem používať tzv. Čarovné slovíčka. Prosím, odpusť, ďakujem. Keď vidím, mali sme teraz nedávno také iné turné v iných mestách, ktoré sa volalo Poď, turné Poď, a to bol vlastne skrátka tých slov. Prosím, odpusť, ďakujem. A videl som niekedy nejakých takých manželov, ktorí sa medzi sebou rozprávali, bavili, komunikovali, a keď som ich chvíľku pozoroval, tak som im dával taký návrh. Viete čo? Skúste jeden deň sa správať jeden k druhému ako k cudziemu. Ako k cudziemu. No, ty si taká milá, keď prídem ku vám, tak... A otočí sa na manžela. Skús sa k nemu správať ako k cudziemu. Skús ho pekne pozdraviť, poprosiť, poďakovať, prepáčte. Že naozaj sa správame k cudzím častokrát lepšie ako k tomu svojmu. Bliakame na ňo, ho sa nesnažíme už ani tváriť. Tým nemyslím, že správať sa ako k cudziemu, že máme byť taký nejaký, hrať divadlo a tak ďalej. Dobre viete, že to sa po rokoch manželstva nedá. Hej? To je veľmi dobre vieme, ako to je s nami. Ale určite pomôže k budovaniu vzťahu a pomôže, aby sme toho druhého neodháňali od seba, keď budeme vedieť poprosiť, keď budeme vedieť požiadať o odpustenie, keď budeme vedieť poďakovať. My sme si napríklad hneď zo začiatku v manželstve museli vyjasniť jednu vec a ja som Martuške povedal, že nemôžeš mi dávať povely. Môžeš ma poprosiť. Aj deti je dobre poprosiť, ale im môžeš prikazovať, hej? Toto môžeš, toto nemôžeš. Nemôžeš povedať, že veľmi by som túžila, alebo prosím ťa, nemohol by si. A ja poviem, láska, všetko pre teba. Samozrejme. Niekedy mi to troška trvá, zakiaľ sa celkom tak nadchnem, ale v zásade som nastavený, že áno. Takže poprosiť. A viete, zároveň prosba vyjadruje, že rešpektujeme slobodu toho druhého, že ním nemanipulujeme. Tam sa trocha vraciame k tomu používaniu. Že nielen ja chcem niečo dosiahnuť a teraz budem toto a neviem čo. A keď to neurobíš,
hej? Alebo budem ešte búchať pesťou. Nie, prosím ťa. A keď tá druhá strana povie nie, zarmúti ma to, možno sa budem snažiť argumentovať, ale budem rešpektovať, že má slobodu. Poprosiť o odpustenie je tiež veľmi dôležité. Viete, my veľakrát máme pocit, že ale veď ja som mu nič neurobil. Veď objektívne sa na to pozrime. A kto ona sa furt uráža? On sa furt uráža, on je ješitný. Viete, čo hovorí Evanjelium? Ak má tvoj brat niečo proti tebe, tak choď a zmier sa s ním. Nie, že keď ty si niečo bratovi urobil, keď on má niečo proti tebe. Moja manželka je na mňa namrzená a ja mám pocit, sa nejaká precitlivela alebo čo, alebo proste blbosti a ja som to urobil dobre. A ja sa nepôjdem ospravedlniť a nech si trhne. Vyriešime to? Nie, pôjdem a poviem, je mi veľmi ľúto, že som sa ťa dotkol týmto, alebo odpusť mi, že som spravil toto, že som povedal toto. Niektorí ľudia by radšej možno, ja neviem, ponorili sa na morské dno alebo vyliezli na Mont Eurest, než by povedali, odpusť mi, prepáč. Ale to sa treba naučiť. A dá sa to naučiť. No a nakoniec to ďakujem, už sme hovorili. Poďakovať, nebrať veci ako samozrejmosť. Dostanem večeru. Ďakujem pekne. Som taký rád, že sa o mňa staráš. Takže 3 slovička. Prosím, odpusť, ďakujem. Ja by som veľmi rád vedel lepšie po anglicky. V tom Arménsku som celkom oprášil ruštinu, ale tá angličtina taká, že nie je to úplne, že super. Akože, nestratil by som sa v tom anglicku, ale ako prednášať po anglicky by som asi nevedel. A jeden kamoš mi dal takú dobrú radu. Si musíš nájsť milenku, čo bude vedieť po anglicky len. No super, no ja som už ženatý a moja manželka vie akurát tak po šarisky. Takže v tom som sa celkom zlepšil, ale... No. Ale to je zaujímavé, že naozaj, keď sa do niekoho zaľúbime, tak máme strašnú motiváciu rozumieť si s ním. A možno ste počuli nie o angličtine a čínštine a ruštine, ale o 5 jazykoch lásky. Kto z vás už počul o 5 jazykoch lásky? Počul niekto? Niektorí počuli. To sú vlastne akoby také spôsoby, ktorými nejaký človek rozumie, že je milovaný. Napríklad tým, že mu povieme pekné slovo, povzbudivé slovo. Alebo že mu prakticky poslúžime nejakým skutkom. Alebo že mu dáme darček. Je ich 5, hej? My pochopiteľne máme tendenciu rozprávať svojim rodným jazykom. Čiže v našom prípade asi po slovensky. A čudujeme sa, prečo nám ten druhý nerozumie. A veľmi často vznikajú v tomto nedorozumenia. A viete, čo je normálne a prirodzené? Že keď sa stretneme s niekým, kto nepozná náš jazyk, tak sa snažíme, aby sme ho naučili náš jazyk. A to je dobré, ale viete, čo je ešte lepšie? Snažiť sa porozumieť jeho jazyku a naučiť sa rozprávať jeho jazykom. Ja som sa minule tak veľmi pousmial, videl som také veľmi milé gesto, kde nejaká manželka na jednom kresťanskom portáli, dokonca to bolo asi viacero žien, napísalo, že oni chcú pre svojich manželov pripraviť adventný kalendár prekvapení. A že každý deň nejak prekvapia manžela. Bolo to veľmi milé, ale keď som začal čítať tie prekvapenia, tak som sa smial. Že to prezrádzalo, že to robili ženy. A to bolo presne to, čo by oni chceli. Aby pozrieme si fotky zo svadby, sviečky, neviem čo. Už vidím tých chlapov ako... proste. Myslím si, že chlapský adventný kalendár vyzeral úplne ináč. A bol by podstatne, by som povedal, jednotvárnejší. A nemyslím si, že fotky zo svadby hrali až takú rolu. Alebo nejaké sviečky. Takže je super, keď chceme druhému prejaviť lásku a je prirodzené, keď mu chceme prejaviť tak, ako my by sme to chceli, ako my tomu rozumieme, ale je potrebné, aby sme sa navzájom učili jazyky jeden druhého. Ja, keď som bol chlapec, tak som chcel byť kozmonaut. A ešte, keď som bol úplne malý, ja som o tom čítal, lebo z detstva som si to nepamätal, tak Rusi a Američania napriek tomu, že boli, alebo Sovieti a Američania napriek tomu, že bola teda studená vojna, tak sa im podarilo uskutočniť taký jeden projekt, kde sa na obežnej dráhe spojili 2 kozmické lode. Jedna sovietská, Sojuz, a jedna americká, Apollo. Bol to projekt Sojuz Apollo. A pochopiteľne v tej ruskej alebo v tej sovietskej boli Rusi, ktorí rozprávali po rusky, a v tej americkej Američania, ktorí rozprávali po americky, teda po anglicky.
A čo bolo veľmi zaujímavé, keď sa pripravovali, tak vyvstal problém, že ktorým jazykom budú hovoriť teda. A nakoniec sa to dohodlo veľmi rozumne, že Američania budú hovoriť na Rusov po rusky a Rusi budú na Američanov hovoriť po anglicky. A bolo to zabezpečené aj to, že vlastne keď sa niečo stane, tak keby zrazu začal nejaký Rus rozprávať svojou nejakou ľudovou alebo dialektom tej ruštiny, tak tí Američania, keby sa učili po rusky, tak nikdy by nevedeli vystihnúť tie veci. Ale keď to on musel vyjadriť po anglicky, tak musel použiť len tie slova, ktoré poznal a ktorým tí Američania pochopiteľne rozumeli. Takže úplne krásne je, keď sa primárne snažíme toho druhého milovať a prejavovať mu lásku tým jazykom, ktorý je zrozumiteľný pre neho. A keď to robíme navzájom, tak je to veľmi fajn a logicky časom, treba na to určite roky, sa naučíme obidva jazyky tak dobre, že im budeme nielen nimi hovoriť, ale budeme im aj rozumieť. Že budem prežívať, že som milovaný. Že moja manželka mi teraz prejavuje lásku, keď mi ukazuje fotky zo svadby, aj keď mne to žili netrhalo pôvodne. Ďalšia taká vec je starať sa o svojho partnera. Pýtali sa ma študenti, že pán profesor, čím to je, že tie baby, keď sú mladé, keď majú 16, 17, 18, sú také milé, také rozkošné, bezstarostné a tak. A potom, však keď sa pozrieme o generáciu vyššie, tak z nich vyrastú také ufrflané tetky. Dobrá otázka, chlapci, dobre, že sme tu sami chlapi, že sa opýtame, že nikoho nebudeme provokovať. A tak som sa na tým fakt zamyslel a hovorím si, viete chalani, to boli maturanti. Ja si myslím, že je to tým, že ak chceš, aby dievča, ktoré si zoberieš za manželku, stále bolo také, by v nej zostalo to dievča, tá radostnosť, tá veselosť, bezstarostnosť, musíš sa o ňu starať. Zo žien, o ktoré sa ich manželia nestarajú, sa veľmi ľahko stanú ufrflané tetky. A myslím, že je to naozaj tak. A pre mňa to bol jeden z najsilnejších objavov v našom manželstve, keď som si uvedomil, že až tak mi tak zasvitlo, že ja sa musím o Martušku starať. A predtým, keď by som na tým uvažoval, tak by som si povedal, jak starať, však je dospelá, však si vie aj zuby vyčistiť sama, aj proste postarať sa, nie je na mne nejaká závislá, ale to je iný spôsob starania. To nie je v zmysle starať sa, ako by bola nesamostatná. Ale že ja som tu od toho, aby som ju pozoroval, aby som si všímal jej potreby, to, čo ju trápi. A my sme naozaj niekedy takí nevšímaví a nestarostliví. A potom sa stane to, že v tom druhom sa to dobro tak schováva a stráca. Je potrebné, aby sme sa naučili starať jeden o druhého. Že my sme zvyknutí starať sa o deti, lebo sú na nás istým spôsobom závislé. Ale ako by sme zabudli starať sa jeden o druhého. A možno si povieme, že ja mám kopu starosti s deckami, mám kopu starosti s prácou, s financovaním rodiny a so správou domácnosti. Tak je niekde chyba. Lebo to, čo si slúbil na prvom mieste, že budeš milovať a ctiť svojho partnera, a k láske určite patrí starostlivosť. Takže starať sa o toho druhého je veľmi dôležité. Ďalší bod je, ak nechcem vyhnať svojho partnera, odohnať ho, tak je starať sa o seba. Starať sa o seba. Špeciálne o svoje zdravie, o hygienu. Jeden taký vtip hovorí, že chlapík prišiel za doktorom a hovorí, že pán doktor, ja mám taký vážny problém, že ja strašne zapácham. A doktor hovorí, no tak sa osprchujte. A to už som skúšal a za 2 týždne je to isté. Tak, viete, asi je vám jasné, že raz za 2 týždne sa osprchovať je troška málo. A takisto, keď môj dých je taký, ja som hovoril, že biblický, keď sa píše o Mesiášovi, že keď príde, že dýchom svojich úst zničí Antikrista, tak keď mám taký dých, že dýchnem, tak on proste... Tak asi to tiež neprispieva úplne tomu manželskému zblíženiu a tak ďalej. Čiže starať sa o seba. Viete, napríklad ja si úprimne priznávam, že by som potreboval niečo urobiť svojou rozľahlosťou a že som býval aj štihlejší. Na druhej strane, veľmi to kvituje, moje deti hovoria, otci, ty si vyzeral hrozne, keď si bol taký vychudnutý. Teraz vyzeráš oveľa lepšie. Tak ďakujem, decka, čo chcete na Vianoce.
A zase snažím sa aj manželku tak ubezpečiť, že som taký pribratý, nie? Páči sa ti to? Ona, že hovorím, vieš, ale zase ber, že ani iným ženám sa to nepáči. Takže že to ber ako taká ochrana, vieš, tak... Celkom to nezobrala. No, pouvažovala nad určitými výhodami. Treba sa o seba starať. Dalo by sa povedať, a mne, že dalo by sa povedať, som darom pre toho druhého. Čo dávate druhému ako dar? Použité čajové vrecuško, alebo vyžmýkaný citrón, alebo niečo, čo vám zvýšilo, že mám tu ešte ponožky, čo mi dal detko, keď som mal 10 rokov, tak nič, čo s nimi vyšli z mody, tak ich niekomu dám. Alebo starú bombonieru. No, niekto robí aj takéto veci, ale keď máme niekoho naozaj radi, tak mu dáme ten najlepší darček. Rozmýšľame, hľadáme niečo dobré, kvalitné, pokiaľ je to prakticky dar, funkčné. A my sme dar. Som funkčný, som pekne zabalený, som kvalitný. A tým myslíme aj telo, aj dušu, aj ducha. Mám byť darom pre svojho partnera, takže mám sa starať o seba. Šiestý bod, ktorý tam mám spísaný, je v Biblii opísaný tak veľmi jasne a dal by sa pomenovať slovami neodopierajte sa jeden druhému. Veľmi často takým tým dôvodom, pre ktorý sa rozpadajú vzťahy alebo manželia nenachádzajú tú blízkosť, je práve taká nezhoda v oblasti intimného života. A ono je to také podobné, ako povedzme s chuťou na jedlo. Niekomu chutí viac, napríklad mne, a niekomu zase menej. Niekto zje viac, niekto menej. To je normálne. Ale keď niekto nemá vôbec chuť na jedlo, to je chore. Má chorobu, má čosi so žalúdkom. Možno, že aj s hlavou. Bývajú mentálne problémy s príjmaním potravy. Takže to, že máme rozdielny apetit, rozdielnú chuť na sex, ako sa hovorí v manželstve, to nie je nič čudné. Ale máme navzájom hľadať také zblíženie. To znamená, ten, kto má viac záujem o sex, tak možno si povedať, trocha z toho skrešen, hej. A ten druhý, ktorý možno až tak nemá, tak povie, tak troška viac pridám, lebo ten môj partner má väčší záujem. Jednoducho, obaja sa nejakým spôsobom prispôsobíme. Ak by sa mal prispôsobovať len jeden, či ten prvý alebo druhý, tak to nie je správne. Je to aj bezohľadné vlastne a hlavne nefunguje to. Dlhodobé to spôsobuje veľké problémy. Božie slovo hovorí, že sa nemáme odopierať jeden druhému, a katechizmus katolíckej cirkvi hovorí, že telesná intimita manželov je znakom a zárukou duchovného spoločenstva, ich duchovného spoločenstva. Veľmi veľa ľudí odchádza z manželstva, opúšťa partnera práve kvôli tomu. Znova opakujem, to nie je ospravedlnenie. V žiadnom prípade. Ale bolo by zle, ak by sme boli my tí, ktorí tomu dávame akoby príčinu, zavdávame príčinu, alebo vyháňame toho partnera. Aby sme naozaj v tejto veci, ktorú Boh stvoril na to, aby sme boli veľmi blízko, nielen fyzicky, ale ako celý človek, aj s dušou, aj s duchom, tak keby sme to podceňovali, zanedbávali, keby sme odopierali sa tomu druhému. Svätý Ján Pavol II vo svojej teológii tela, veľmi odporúčam preštudovať si, hovorí, že dať svoje telo druhému človeku je symbolom odovzdania sa tomu, takého celistvého odovzdania sa tomu človeku. To je práve to, čo sa deje v manželstve. Beriem si ťa za manžela, za manželku. No čo to znamená? Skoro všetky ostatné veci, ktoré zdieľam spolu so svojou manželkou, môžem zdieľať aj s inými ľuďmi. Môžem sa modliť aj s inými ľuďmi? Môžem. Môžem sa nájsť aj s inými ľuďmi? Môžem. Môžeme niekto iný vyprať ponožky? Môže, napríklad mamina. Ale intimné spoločenstvo, na to je určený jeden jediný človek v mojom živote. A to je môj manželský partner. Takže je to veľmi dôležité. Nie je to jediné, nie je to prvé ani posledné, ale patrí to tam. A taký posledný bod 7, na to, aby sme upevnili to spoločenstvo a nerozchádzali sa, je jedávajte spolu a modlite sa spolu. Spoločné stolovanie, ísť spolu na večeru, keď to vôbec nejde, tak aspoň si sadnúť na kávu a venovať sa jeden druhému polhodinku, povedať, mám čas, mám na teba čas. Nech sa páči, porozprávaj. Poviem vám takú komickú príhodu. Ja teraz riešim, že či zo Zvolana pôjdem domov cez
Kremnicu, tam je vraj nejaká obchádzka, alebo idem do Žiliny, alebo cez Šturec. Asi pôjdem cez Šturec. A raz sme sa takto vracali cez Kremnicu z nejakého, tuším, to boli nejaké chlapské chvály, kde si v Novej Bani a išli sme do Žiliny a cez Kremnicu a teraz sme boli sami chlapi v aute, ženatí a jeden hovorí, no tak čo, tak vysadíme ťa z auta, to bude tak 11 hodín, ešte šťuchneš do Martušky a možno čo bude. A ja hovorím, chlapi, nič nebude, má svoje dni. A teraz ten hovorí, no, tak potom ticho, lebo sa náhodou zobudí a bude sa chcieť rozprávať. Tak sme sa tak smiali, že sme skoro zišli z cesty. Viete, tak chlapské reči. Ale fakt je, že áno, že chceme sa rozprávať. Si treba nájsť čas, keď nás nikto nevyrušuje, dať si tú kávu, alebo ísť spolu na večeru. Nie preto, že sa nám nechce variť, alebo umývať riad, alebo tak, ale aby sme mali čas, aby sme nemuseli riešiť ani možno to varenie, ani to umývanie riadu, aby tam neboli ani možno deti, alebo neviem kto. Aby som mohol povedať svojej manželke, alebo aby si mohla povedať svojmu manželovi, počúvam ťa, máš moju plnú pozornosť. Pre niektorých je to také šokujúce, keď sa to stane po rokoch manželstva, že normálne ani nevedia, čo majú zrazu robiť. Ale to sa dá pomaly znova naučiť. Dobre, pomaly sa blížim k koncu tejto časti. Ukončím to ešte jednou vecou. Ako som spomínal, moja manželka sa volá Marta. A ona sa nielen volá Marta, ona je Marta. Viete, slovo Marta, meno Marta znamená gazdina alebo pani domu. A ono je to skvelé, lebo máme vždycky všetko v poriadku. V nedeľu obedujeme kľudne už aj o 11:00, lebo na ráno vstane, všetko nachystá, proste vôbec mi to neprekáža. Pre mňa sú to vlastne raňajky, ale je to super. Samozrejme, ako asi tušíte, vyvoláva to aj určité napätia, keďže ja nie som úplne až tak Marta, som Rišo. A keď som čítal v Biblii o tej biblickej Marte, keďže som ženatý s Martou, tak som si ju tak pozornejšie všimol. A my väčšinou poznáme Martu ako ten zlý príklad. Že Marta, Marta, staráš sa, znepokojuješ o mnohé veci, ale potrebné je len jedno. A tvoja sestra Mária si vybrala lepší podiel. To je fakt, je to u Lukáša v Evanjeliu, ale o Marte sa píše ešte aj na iných miestach, aj napríklad v Jánovom Evanjeliu. A tiež tie miesta nevyznievajú pre tú Martu stále nejak skvele. Marta napísala Ježišovi list. Aj sa podpísala aj Mária, ale predpokladám, že Marta to hlavne urobila. Poslala Ježišovi list. Lazar je chorý. Príď a uzdrav ho. Ježiš mal iný program, tak chvíľu ešte zostal s učeníkmi tam, kde bol. Chudák Lazar medzi tým zomrel. A keď Ježiš s učeníkmi prišiel teda do tej Betánie, tak Marta mu vyšla naproti a začala mu hovoriť: keby si bol býval tu, môj brat by nebol zomrel. No, to je také. Proste zvozila ho pred učeníkmi. Viete to, ona sa spravila tak, ako to chlapi fakt nemajú radi. Keď boli ešte v tom dome, keď ho prvýkrát prijala, tak tá Mária sedela pri Ježišových nohách, Marta obsluhovala, nevydržala to, prišla za ním, viem si predstaviť, ako si dala ruky v bok a hovorí: nedbáš na to, že ma moja sestra nechá obsluhovať samu? To bolo dosť zle, ale potom prišlo ešte horšie. Povedala Ježišovi, čo má urobiť. To chlapi fakt nemajú radi. Povedz jej, nech mi pomôže. A Ježiš teda zareagoval tak, ako som hovoril: Marta, Marta, staráš sa a znepokoješ. A znova tuto: Pane, keby si bol býval tu, moja sestra by nebola, či môj brat by nebol zomrel. A potom také malinkaté manipulovanie, ale viem, že o čokoľvek poprosíš Boha, tak ti to dá. Ježiš skúšal a hovorí: tvoj brat vstane z mŕtvych. Jasné, jasné, na konci vekov pri vzkriesení, to staneme všetci, to viem Ježiš. Ale teda Ježiš je povedal, že má v neho veriť. A ona, že áno, Pane, verím, povedala. Ale keď prišli k hrobu a Ježiš povedal, že odvalte kameň, tak Marta zase protestovala. Pane, ale už je 4 dní v hrobe, už zapácha. A Ježiš zase musel napomenúť. Toto sú ešte stále známe udalosti, ale ešte jeden tretí prípad, keď pár dní pred Veľkou nocou stolovali v Betánii, Lazar sedel pri stole s Ježišom, Marta bola medzi tým, čo obsluhovali, pochopiteľne je to tam napísané, a Mária zobrala olej 300 denárov, ktorý stal, to je celoročná výplata.
sa stavím ženy, že takú voňavku nemáte, čo by stalo výplatu, celoročnú výplatu. 300 denárov, plat za 300 dní. Rozbila to Ježišovi, namazala nohy a neviem čo. A hneď prišiel prvý protest. Judáš. Taká škoda za 300 denárov, to sa mohlo dať chudobným. Vďaka tomuto výroku viem, že Marta tam v tej chvíli určite nebola. Lebo ona by sa nenechala predbehnúť Judášom a začala by ho rekovať. Si nevedela troška odliať do 300 denárov, taká škoda? Takže Marta bola v kuchyni a našťastie to nevidela. No a môžeme si povedať, že no tá Marta, tak teda dopadla. Tá má hanbu na mraky proste. Toto keby o mne napísali v písme, že to čítajú celý svet 2000 rokov, tak umrem od hanby proste, umrem od hanby. Lenže, Ježiš vzkriesil Lazara. Máriu dal viackrát za príklad. Povedal, že to, čo urobila, keď pomazala jeho nohy, že to sa bude všade hovoriť o tom, keď sa bude zvestovať evanjelium. Ale viete, čo je fascinujúce? Že pri opise vzkriesenia Lazára sa píše Ježiš mal rád Martu, aj jej sestru a jej brata. Keď prišlo na to, že koho mal Ježiš rád na prvom mieste, a v gréčtine je tam doslova napísané miloval, tak to bola Marta. Nebolo to ani Lazar, ani Mária, ale Marta. A viete, ono to možno tak je, že my sa niekedy tak v tom manželstve, také pekné české slovo je, že škádlíme, naťahujeme, sme také niekedy protiklady, lebo tie sa priťahujú. A možno vedeli by sme s niektorými ľuďmi výjsť lepšie, ale Boh nás pozýva k láske. Aby sme toho svojho partnera milovali. Aby sme ho prijali. A ja musím povedať, že ja mám tiež rád Martu. A nie napriek tomu, aká je, ale práve preto, aká je. A viem, že ona je pre mňa požehnaním. Ona je Božím darom pre mňa. A je to to, čo ja potrebujem. A to, čo je pre mňa to najlepšie. A ja verím Bohu. A vzdávam vďaku za Martušku. A chcem vás povzbudiť takou vetou, verím, že jej porozumiete, a špeciálne tí, čo žijete v manželstve teda, že nevyberajme si, koho budeme milovať, ale milujme, koho sme si vybrali. Že to je naše povolanie. Nie špekulovať, taká, budem, nebudem. Miluj toho, koho si vybral. A to je také povzbudenie, možno na záver. Už budem končiť, lebo viac vecí nájdete v tých knižkách, ktoré potom na konci predstavím. Takže teraz možno ste niečomu nie celkom rozumeli, alebo niečo chcete, aby som ešte viac rozviedol, prípadne ste vy tu prišli s nejakou otázkou, tak bude teraz čas na otázky, môžete si premyslieť. Ale medzi tým vám ešte Lukáš povie takú malú aktivitku, ktorú môžeme urobiť. Takže vítam Lukáša a odovzdávam mu slovo. Ďakujem za privítanie, kde som bol manžel. Mám taký malý oznam. My vlastne naši miloveci sa už roky venujeme manželom a celkovo vzťahom aj vlastne mladých pred manželstvom. A chcem sa tak pozrieť, ale pozrieť, aby si stali v kontrakte. My po celom Slovensku robíme prednášky, ale vydávame knihy, ktoré sú rôzne četné, že také výzvy pre manželov. A keď sa zapíšete, že tam všetko svoj e-mail, a keď budete telefónne číslo a okres, tak vám pošleme vždy e-mail, čo máme nové v tomto projekte pre manželov a tiež niektorí z vás dostali SMS-ku o tom, že bude dneska prednáška. Tak keď budete znova vo zvolenia alebo niekto diskusii zvolané, tak vám príde informácie o tom SMS-kou. Tak sa môžete zapísať, ak nie, tak vám posúdiť ďalej. Ďakujeme. OK, takže ďakujeme za oznam. Berte to v slobode. Niekedy ľudia napíšu, vy ste boli v Poprade, ja som o tom vôbec nevedela. No tak si napíš, newsletter, príde ti program, čo sme vydali, kde sme boli. Dobre, medzi tým si to môžete poposúvať a keď niekto má teda nejakú otázočku a nebojí sa, tak môže povedať, s tým, že vás ešte tak trochu povzbudím, že ak máte pocit, že sa náhodou opýtam, si budú myslieť, že máme taký problém v manželstve, tak to skúste zakamuflovať. Mám to odobrené aj kňazom, že veľký strach to ospravedlňuje. Že môžete povedať, môj švagor, alebo moja sesternica, alebo niekde som čítal, že... Takže keby náhodou ste chceli to tak zakamuflovať, lebo je nás tu naozaj veľa, sme tu tak verejne, tak to môžete spichnúť aj na tú sesternicu, ale ak sa teda nebojíte, môžete sa aj priamo. Takže má niekto nejakú otázočku? Prípadne nejakú tému ešte by chcel, aby som troška rozvinul z toho, o čom sme rozprávali? Máte teraz
interaktívny čas. Môžete ovplyvniť pokračovanie tohto programu. Nech sa páči. Ako by sa dalo premeniť milovať? Že inak povedať milovať a ctiť? Skúste poradiť. Ja si myslím, že milovať má byť ako láska, Áno. to ctiť ako úcta. Áno. Keby to tam mohlo byť, teraz je otázka, že muža. Vieme, že žena miluje od prirodzenia. Áno. A mužom je to dosť tak... Áno. Ale zas tá úcta je skôr taká mužská. Ale že nie je dosť ťažko povedať tomu mužovi, že ťa ctí. K tomu, keby ste nám... Dobre, ďakujem. To je obratrenec. Áno, to je obrátené. Dobre, ďakujem pekne. Presne ste to vystihli. Vlastne aj toto je jeden z dôvodov, prečo sa ten projekt volá Milovať a ctiť, celý ten projekt Milovať a ctiť. Jednak slova milovať a ctiť sú slovesá, láska a úcta sú podstatné mená a my by sme boli radšej, aby ste konali, než iba vedeli. A presne ste to vystihli, lebo Božie slovo to tak hovorí. Muž a žena nie sú rovnakí, ale som presvedčený, že muži a ženy majú viac spoločného ako rozdielného. Sme úplne rovnako ľudia, máme ľudskú dôstojnosť, ľudskú prirodzenosť, sme rovnocenní, ale predsa sú tu aj závažné rozdiely. A keď svätý Pavol píše pre manželov, tak špeciálne zdôrazňuje mužom. Muži, milujte svoje manželky a ženám špeciálne zdôrazňuje, ženy, ctite si svojich mužov. Prečo? Božie slovo je veľmi praktické. Pretože vie, že pre ženu je úplne prirodzené milovať, tak ako ste to povedali. Proste je to v nej. A preto očakáva aj ona od muža, že bude milovaná a vie mu to dať. Pre muža možno je jednoduchšie prejavovať tú úctu a ťažšie je prejavovať tú lásku. Ono to trocha aj súvisí s tým, čo som hovoril, že musíme sa učiť ten spôsob toho druhého. A toto je taký najzákladnejší rozdiel. Ja vám len toľko poviem, aby som dlho nehovoril, že úplne prvá, to nebola ešte kniha, ale brožúrka, ktorú sme vydali na túto tému, sa volala, že Milovať a ctiť navždy. Neviem, či ju tu aj máme. Chalani, máme tu brožúrku? Máme, odpovedala Soňa. Pýtam sa chalani a odpovedala Soňa. Vidíte, chalani sú takí pomalší, ženy sú proste šikovné. No. Máme tu brožúrku, tá je úplný bestseller, tej sme vydali 12 000 kusov a už skoro nič nemáme. Ale zároveň je celá tá brožúrka aj s nejakými inováciami obsiahnutá aj v tejto knižke Budem ťa milovať a ctiť. A vlastne podtitul tej brožúrky znel Tipy a rady, ako má muž milovať ženu a ako si má žena ctiť muža. Takže tam nájdete toho viacej a naozaj je to tak, ako ste to vypovedali. Takže ďakujem za prvého odvážneho a jeho bratranca. A ešte môžete dodať, keď chcete, tam mikrofónik má pán farár. Ja to nie je v mojej hlavy, ja som čítal tú knihu Láska a Úcta. tam je to v celej knihe písané o tom, tak ja to napadlo, že asi je to tak, ten manželský kľúč, lebo to ma tam ten manželský kľúč nenapadlo, ale tá kniha o tom písal. Dobre, ďakujem pekne za tip. Takže nejaká ďalšia otázočka, nejakú sesternicu alebo švagra niečo zaujíma? Nech sa páči. Má niekto? Či všetko jasné? Nemusíme naťahovať len tak, že keby ste chceli, tak môžeme ešte porozprávať o tom, čo vás zaujíma. Dobre, ďakujem pekne. Ak budete mať nejaké otázky súkromne, môžete aj potom ešte po stretnutí. Ja by som ešte predstavil teda tie knižky, ktoré máme. Takže tá taká, nazvem to, že bordová. My chlapi máme problém s tými farbami. Ako hovorí muž žene, že marhuľa je ovocie a nie farba. Farby sú tých 16, čo má Windows. Hej? Takže povedzme, že bordová. Budem ťa milovať a ctiť. Obsahuje vlastne
takú esenciu, taký výťah z tých našich brožúrok, lebo pôvodne sme v takých tenších zošitkoch vydávali tie témy. Tá prvá sme už spomínali, milovať a ctiť navždy, teda ako má muž milovať ženu, ako si má žena ctiť muža. Potom druhá časť sa volá sexualita, Boží plán so sexualitou. Tretia, viete, keď sa milujete a ctíte navždy a žijete aj sexuálne, tak potom treba tú tretiu tému, to je výchova detí. On treba vychovať deti, takže taký Boží plán, Boží prístup, ako vychovať deti. Štvrtá znie a má tému úcta v rodine, teda ako môžeme prežívať to štvrté Božie prikázanie ako požehnanie, ako tá úcta v rodine medzi generáciami môže byť požehnaním. A piata časť hovorí o takej vysoko praktickej téme, ale znova z Božieho hľadiska, financie v rodine. Okrem toho, čo je v tých brožúrkach, tak tam nájdete taký rozsiahlejší úvod a záver, aj naše svedectvo s Martuškou. Takže toto je v tejto prvej knižke. A potom tá druhá, a nikdy ťa neopustím, tam vlastne nájdete taký rozporcovaný manželský sľub. Každá tá kapitola má časť toho manželského sľubu. Ako názov, napríklad jedna kapitola sa volá Beriem si ťa za manžela, za manželku. Samozrejme, taká najväčšia kapitola nesie názov Nikdy ťa neopustím, lebo to je možno také gro toho. A okrem toho, keby toto boli pre vás že veľké knižky, aj keď si myslím, že už nie sú až také veľké, tak mám ešte jednu takú malú, volá sa Recept na dobré manželstvo. Tá je menšia, dokonca prezradím, že ešte je lacnejšia, pochopiteľne. A tam nájdete 7 takých ingrediencií, z ktorých môžete tak veľmi prakticky kuchtiť ten manželský vzťah. Tie naše knižky pochopiteľne obsahujú ako taký základ, na ktorom stojíme Božie slovo, učenie cirkvi, veľa možno aj praktických príbehov, svedectiev, ale zároveň za každou kapitolou máte také otázky na opakovanie, ktoré je ideálne, keď si spolu prejdete v manželskom páre. A takisto aj také praktické tipy, čo môžete spolu urobiť, ako môžete tú oblasť rozvinúť. Je ich tam, čo ja 10 za každou kapitolou, vyberete si jednu, dve, ktoré vám najviac vyhovujú, ktoré môžete zrealizovať, lebo cieľom nie je, aby ste len vedeli, ale aby ste sa pohli, aby sa začali veci hýbať. Máme tu aj ďalšiu literatúru, napríklad pre deti, básničky. Nový zákon, jedna naša spolupracovníčka začala vydávať také básničky, alebo teda obrázkové knižky pre deti, také s kresťanskými motívmi. Však vzadu všetko nájdete a Jakub mi ešte ukazuje pero, že kto by chcel, kúpi si knihu a chcel, takže mu ju podpíšem. Hej, takže nie, že by to ako proste teraz bolo niečo úplne, že kozmické, ale niekedy to ľudia chcú, tak áno, podpíšem vám to. Zadarmo. Hej, to je samozrejme. Aspoň 3 kúpiť. Dobre, chlapi, zabudli sme ešte niečo? Že nás nájdete, tí, ktorí používate internet, tak máme webovú stránku www.milovadactit.sk bez dlznov a bez mekcenov. Hej, tam je to dole napísané. Takí, ktorí ste nebodaj na Facebooku, tak na Facebooku Milovať a ctiť tiež, keď si lajknete, tak nás budete môcť sledovať. Prípadne, keď lajknete moju stránku Richard Vašečka, tak tiež budete vidieť, aké robím nezbednosti. No a myslím, že to je všetko. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem. Ak teda máte záujem pre seba, alebo prípadne ako darček, tak viac nájdete v tých knižkách. Ak sa niekto chcete ešte niečo súkromne opýtať, tak nejakú tú minútku tu ešte budeme. Takže Bohu vďaka, s Pánom Bohom, dobrú noc a odozdám slovo do štúdia. Myslím si, že všetci počúvali, tak sa tak budú milovať a ctiť po tejto prednáške. Sa nikdy neopustia. Ale chcem poďakovať nášmu hostiovi, pánu Vašečkovi, za to, že prišli medzi nás. Ďakujem vám, že ste prišli a že si vypočuli tieto múdre slova a povzbudzujúce. Za odmenu ho pozývam aj s partiou na večeru. Mám taký starý chlieb, treba ho zjesť. Ja som ešte jednu vec zabudol. No a ešte niečo dobré. No, ja som úplne zabudol, som taká dubová hlava, že my sa nakoniec ešte vždy modlíme tak krátko, aby sme tie veci odovzdali Pánu Bohu. Tak ešte keby som mohol 2-3 minútky, áno. Hej. Môžete spokojne zostať sedieť. Modlitba teraz, a nie len teraz, ale vo všeobecnosti, nie je v prvom rade, čo urobíme my, ale čo urobí Boh. Ja verím, že tieto témy sú tak silné a tak citlivé, že niečo sa v našich srdciach pohýna.
Ale možno by to zostalo na nejakej emocionálnej úrovni, možno niečo vás zamrzelo, potešilo, zarmútilo, nahnevalo, lebo je to citlivé. Ale skúsme teraz ten stav svojho srdca odovzdať Bohu. Takže spokojne sedte a skúste si tak možno vnútri sa modliť, že dôverujem ti, Pane Ježišu, tak ako to máme na tom obraze Ježišu, dôverujem v teba, otváram ti srdce a chcem ti veriť, aj keď možno nejaké veci už roky trvajú, roky sa nepohli. Jeden taký krátky biblický citát. Ježiš videl pri rybníku človeka, ktorý bol 38 rokov chorý. 38 rokov, to je hrozne dlho. A prišiel a opýtal sa akoby takú čudnú otázku. Chceš ozdravieť? Možno sa pýtame, tak čo sa pýtaš chorého človeka, či chce ozdravieť? Viete len, človek, ktorý je 38 rokov, ja to tak poviem dnešnou rečou, na invalidnom dôchodku, tak už nie je celkom isté, či chce ozdraviť. Už si na to zvykol, na ten handicap. Ako je to v tvojom manželstve? Možno 38 rokov, možno menej, možno viacej. A Ježiš sa ťa teraz pýta. Nie ja, ale verím, že Ježiš sa ťa pýta. Chceš ozdraviť? Túžiš po zmene? Ja vám to neviem zaručiť, neviem s tým nič urobiť, viem o tom rozprávať. Ale skúsme teraz naozaj dať svoju dôveru, svoju nádej vložiť do Ježiša aj v tejto veci. Pane Ježišu Kriste, dôverujem v teba. Ty si Pána Boh, ty máš všetku moc na nebi a na zemi. Verím ti, Pane. Prosím, aby si nás naozaj posilnil našu vieru, našu nádej. Špeciálne v tej oblasti tých najbližších vzťahov, nášho povolania, nášho života, nášho celoživotného povolania, našej lásky. Prosím ťa za všetkých mužov a ženy, manželov a manželky, aby teraz si obnovil, prebudil, potešil ich srdcia. Aby si vzbudil vieru a nádej. Aby sme naozaj uverili a skrze túto vieru mohli prijať novú milosť do našich vzťahov, nové požehnanie. Naozaj ťa veľmi prosím, Ocko, v mene Ježiša Krista, aby si teraz obrátil mnohé veci. Aby si obrátil srdcia manželov k sebe. Odovzdávame ti náš smútok, naše sklamania, našu bolesť, možno hnev, horkosť. Príď so svojím milosrdenstvom, príď so svojím odpustením. Príď, aby sme znova mohli si tak vydýchnuť, odpustiť, požehnať jeden druhému, naozaj milovať z celého srdca toho druhého, vážiť si ho, prejavovať mu úctu. Ty to môžeš urobiť, ty to chceš urobiť. Urob to, Pane. Teraz, dnes, ale aj tie ďalšie dni, celý náš život. Chceme ti dať priestor, veríme ti a prosíme ťa o to. Vďaka ti za tvoju lásku. Amen. Zlatostný, kto nemá, takže má, to dáva Pán slavný. I s duchom tvojim. Nech váže naše noci, Otec, Syn, Svätý. Amen. Tebe, Božom. Bohu vďaka.